Často dostávam otázku v zime, keď lietam, že či mi tu nie je zima. Lietadlá väčšinou majú kúrenie. Veľmi jednoduché. Je tu takéto tiahlo, vidíte, akorát je vysunuté. A okolo výfuku je taký výmenník tepla. Týmto tiahlom si vlastne púšťam do kabíny teplý vzduch. Momentálne je tu fakt horúce, ja to budem musieť normálne vypnúť. A je tam jedno nebezpečie, ak by ten výmenník tepla alebo výfuk bol narušený a dovnútra by sa mi dostávali splodiny, to znamená úsličník uholnatý, tak na to tu mám takúto kontrolku, ktorú vymieňam každý rok a tá by mi ukazovala, keby to zčernelo, tak by mi to ukazovalo, že tu mám veľa kysličníku uholnatého. Takže táto vie varovať. Jediný sneh, čo asi uvidím počas celého tohto letu, je tu hore na vtáčniku kúsok popráčené. No ak sa vám páčia tieto vstupy z lietadla, tak dajte like a dajte odber.